Roma Spirit 2023. Kategória Čin roka. Natália Gažiová, Košice. Byť v pravý čas na pravom mieste, neodvrátiť sa a poskytnúť potrebnú pomoc. Svojou ochotou a ducha prítomnosťou pomohla žiačka 9. ročníka mladíkovi na autobusovej zastávke a privolala potrebnú pomoc. Ako operátori tiesňovej linky 150 sme stále radi, keď tí ľudia nie sú takí nevšímaví, ľahostajní k osudu ostatných ľudí, ale že si všimnú toho človeka, keď naozaj v nejakej tiesni. Môže to byť len nejaký človek, ktorý leží niekde na zastávke, pristúpime k nemu, opýtame sa ho jednoduchou vetou, potrebujete pomoc alebo stalo sa vám niečo, ste zranení a úplne to postačí, nemusíme tam riešiť nejaké špeciálne medicínske úkony. Vieme, čo máme urobiť, zavoláme na linku tiesňového volania záchrannej zdravotnej služby 155, alebo potom to medzinárodné číslo 112. No a tým pádom vlastne tomu človeku vieme pomôcť už podľa inštrukcií toho operátora tiesňovej linky. Ze Sforči jsem šla do školy a tady jsem stala na tomto zastávku. Pak jsem čekala na autobus na 32, aby jsem šla do školy. Tak jeden pán koukal na mě a že a pak spadl dole. A já, že čo vám je? Jsem šla k němu, ne? A on vůbec nevnímal. Jsem povedala, že čo ti je? A on, že nič. A vůbec nevnímal. Se mnou se ani nerozprával. No tak jsem si sadla na zemi a nikto nič nepomohal. Všichni išli do autobusu. Nějakého pána jsem poprosila, že aby zavolal sanitku. Dala jsem mu také sáček a ještě nedýchal, tak jsem mu dala prsty do úst, vzala jsem mu ven jazyk a pak už dobre sa nadýchal. Tak určite je to odvážne od tínedžera pristúpiť k takejto veci zodpovedne, dá sa povedať takým pohľadom dospelého, s chladnou hlavou hlavne, lebo netreba tam nejak stresovať. Je to také výnimočné, dá sa povedať, u takýchto tínedžerov. Väčšinou spolupracujú potom už dospelí lepšie, tínedžeri väčšinou to vkladajú viac emócií, ale naozaj od 16-ročného dievčaťa je to výnimočný počin. Takto si zachovať chladnú hlavu a pomôcť človeku, ktorý je v núdzi. Že mi to bylo jedno, že kdyby byl Rom nebo Gáďo, pomáhat nielen ísť preč. To taký istý človek ako my. Roma Spirit 2023. Kategória Čin roka. Helena Dunková, Rudňany. Babica Helena už dlhodobo nezištne podporuje a pomáha obyvateľom lokality Rudňany Zabíjanec. Jej pomoc potrebovala aj matka počas pôrodu v ťažkých domácich podmienkach. Na svet prišlo zdravé bábätko, ku ktorému prišla zavolaná záchranná služba. Zažila som si ich, že tie ľudia z chudoby potrebujú veľkú pomoc. Tak kvôli tomu som sa prihlásila, že aspoň jedna mala záujem byť tam ako babica. Bola som na kurze na operačnom zdravotnom stredisku, ktorí nás tam učili. No a mňa to veľmi zaujímalo. Ja som sa na tie kurzy sústredila a chcela som to vedieť. Máme jednu veľmi známú babicu, pani Dunkovú, ktorá je veľmi šikovná a vďaka jej profesionalite sú hovory z osady Rudňany naozaj bez stresu. Je veľmi nápomocná, odborne zdatná, vie vecne odpovedať na otázky a tým pádom tie hovory sú oveľa menej stresujúce, menej emočne vyhrotené. Tá mamička srudne potrebovala s kontrakciami, že už to babetko pripravované bolo, že ide na svet, tak bola som akože už pripravená. Bolo to vlastne odvedený pôrod, ktorej vlastne sa narodil chlapček, zdravý, absolútne bez zdravotnej újmy, veľmi šikovne prebehnutý pôrod, ošetrené babätko ešte pred príchodom záchrannej zdravotnej služby, čiže profesionalita na vysokej úrovni a za to jej veľmi pekne ďakujeme. No, reagovali takto, že Helenka nie je vzdelávaná, nie je ani primárka, ani lekárka, ani sestrička, ale sme prekvapené, Helenko, že ty to zvládneš a ty to vieš. Prišlo zrazu na mňa aj taký stres, strach, ale na to som zabudla, lebo 2 ľudské životy trebalo pomôcť dať. Že to babetko prišlo na svet a že som bola šťastná potom už, keď to som počula
plač babetka aj usmiatú mamičku. Roma Spirit 2023. Kategória Čin roka. Internát na 12, Banská Bystrica. Aktívny občiansky prístup prináša ovocie. Riešenie dlhodobo zanedbávanej starostlivosti o nájomný bytový dom sa podarilo zabezpečiť vďaka osobnému a neoblomnému prístupu obyvateľov domu. Vďaka snahe prišli prvé opravy a zlepšili tým život všetkým obyvateľom. S pánom Sukeničkom sme sa zoznámili pred rokom a pol v apríli 2022, keď mal tú dilemu a teda musel sa nasťahovať do bytu, ktorý bol teraz devastovaný. Nemal inú možnosť, ale stále to bolo podávané tak, že on má možnosť odmietnúť. Len keby odmietol, ostane na ulici a sociálka mu zoberie deti. Ja som tu bol bez linky, bez všetkoho, absolútne bez batérií, čiže tento byt bol v havarijnom stave. Žiaľ Bohu. Ako som sem prišiel bývať, tak ma spojili známi z CKO, aby mi dopomohli k tomu, aby sa na internáte 12 aspoň trošku zmenil život. Vtedy sme s ním začali spolupracovať a teda rozdiel medzi ním a mnohými desiatkami ďalších klientov bol hlavne ten, že on mal odvahu bojovať za spravodlivejšie podmienky. Tak ja som sa, nie že zdúždil, ale proste mi to nedalo, proste som musel napredovať, lebo som nechcel takto žiť. My v rámci Centra komunitného organizovania pracujeme s rôznymi skupinami a práve aj na základe jeho skúsenosti sme identifikovali, že ten problém bývania je problém, ktorý spája rôzne skupiny. Tak s Kamilom sme sa stretli u pána primátora na chodbička a zistili sme, že bojujeme za tú istú vec. Tak čo ma motivovalo? No motivovala tá bezbrannosť. Ja som človek, ktorý nemá rád neprávosť. Tak ja konkrétne aj s kolegom som dosiahol aj z CKO to, že nám konečne po 30 rokoch, ako tu táto bytovka vôbec stojí, tak vymenili regulátory, že si môžeme konečne sami regulovať teplo a konečne sa nám podarilo, aby vymenili aj výťah. Čiže ten výťah je tiež v zdemolálnom stave. Chcel by som sa obzvlášť ešte poďakovať takisto Centrumu komunitného organizovania, ktorý nám vo veci skutočne naozaj nezištne pomáha. Klobúk dole pred nimi. Keby neexistovali tieto organizácie, tak my, obyčajní prostí ľudia, by sme to mali o mnoho ťažšie. My budeme naďalej samozrejme akože poukazovať a bojovať, pretože žijeme tu. A chceme ukázať našim spoluobčanom, ktorí žijú okolo nás, že nie všetci sme lajdáci, že všetci sme špinavci a podobne. Čiže tieto regulátory mali zmysel, čo momentálne vymenili, lebo 30 rokov sa to nedalo šetriť s tým teplom. A teraz momentálne sa dá. Pre niekoho je to možná maličkosť, ale pre nás je to veľká vec. Čiže regulátory, si človek príde domov, môže si zapnúť, zregulovať to teplo, Čiže som veľmi rád, že sme to dokázali.